Ahoj priatelia, vítajte na mojom YouTube kanáli Terapie Alexandra. Moje meno je Saša alebo Alexandra a som masérka a terapeutka. Pôsobím v Trenčíne. Možno, že ma poznáte. Videli ste buď nejaké moje videjko, ste možno v mojej facebookovej skupine, ktorá sa volá Terapia Alexandra. Je to verejná skupinka, môžete si sa do nej prihlásiť, aby ste videli vždy novinky, ktoré ponúkam viackrát do týždňa. Alebo môžete kliknúť na môj Instagramový účet, ktorý je taktiež všetko s malým terapie.alexandra. Čiže želám vám krásny deň alebo večer. Ja natáčam toto videjko teda večer, prišla som z práce a mám takú tvorivú chvíľku, pretože mi prišlo, že by som dneska spravila také video o tom, o svojom programe, ktorý som nazvala Reštart. Ja už som ho viackrát inzerovala za posledné mesiace, hlavne teda na Facebooku. A v čom spočíva ten môj program Reštart? Je určený pre ľudí, ktorí dlhodobo pociťujú nejaký diskomfort vo svojom živote. Môže to byť diskomfort fyzického charakteru, čiže môžu mať rôzne problémy, či už bolesti chrbta, alebo celkovo vyčerpanosť, stres, ďalej to môžu byť úzkosti, depresívne stavy. Proste nie je to nič, za čo by sme sa mali hanbiť a veľmi veľa ľudí v podstate trpí. Veľa ľudí navonok vyzerá, že všetko je v pohode, sú šťastní, vysmiatí a potom sa niečo v ich živote vyvrbí tak, že vzhľadom na to, že nepočúvali svoju dušu, ich telo im to dalo znať. A potom sa dostávajú, alebo aj dostávame, lebo ja som si tiež svoje zažila, do rôznych takých životných situácií, kde sme prinútení sa zamyslieť nad tým, že OK, chcem niečo zmeniť. A teraz, že čo? No takže, ak ste dotykový typ, buď ste boli už niekedy na masáži, alebo jednoducho chceli by ste to vyskúšať, mám tu pre vás teda ten program Reštart. Začala by som tým, že všetko súvisí s našim nervovým systémom. Centrálna nervová sústava sa skladá z miechy a z mozgu. A v podstate bez tej tá naša nervová sústava ovláda všetko v našom tele, všetky hormonálne procesy, ovláda vylúčovanie, celkovo pohyb. Naše telo bez toho, aby fungovala naša centrálna nervová sústava, jednoducho zlyha. A zistila som, že veľa ľudí za posledné mesiace ku mne prichádza s diagnózou, vyslovene s diagnózou od lekára zapísanou do zdravotného záznamu ako tetánia. V podstate častokrát sú to mladí ľudia, okolo 40 rokov a z nejakého dôvodu väčšinou majú teda nejaký dosť veľký stres v živote a väčšinou to bývajú pracovné veci. Ale nemusí to byť vždy iba o práci. Podstatou je, že ak chceme, aby náš nervový systém fungoval tak, ako má, potrebujeme ho prepísať. A ja som zostavila aj taký určitý postup, ktorý ponúkam prvotne pre tých ľudí, ktorí by sa chceli sami sebe venovať dlhodobejšie a boli by schopní, ochotní chodiť na terapie a masáže aspoň za 7 až 10 dní po dobu aspoň 9 týždňov. Výsledky mám, sú veľmi, veľmi pozitívne v zmysle fyzického, ale aj takej psychickej zmeny. Chvála Bohu, mám teda dobré ohlasy a teším sa, keď ľudia sú teda fakt schopní prísť raz za 7 až 10 dní. Potom sa tie intervaly môžu predĺžovať.
Čiže už keď človek cíti, že niečo sa v tom jeho fungovaní zmenilo a nemáva také tie vyhrotené stavy, trebárs niektorí ľudia s tetániou mávajú vyslovene taký stav, že ich na deň, dva vypne a musia to jednoducho vyležať a musia ako keby prestať fungovať v tom režime. Väčšinou je ten režim v úvodzovkách bojuj alebo uteč, čiže vtedy nefunguje správne ani trávenie, pretože ten náš nervový systém sa pripravuje na takú záchrannú akciu. A môžu byť s tým spojené aj problémy so srdcom, s tlakom, pravda, že bolesti pohybového aparátu, ďalej trpnutie rúk a nôh a celkové také vysílenie. A ono to súvisí akože aj s takými rodovými vecami, že častokrát sme boli naučení fakt, teda ženy viem, že to tak veľa žien má, že veľa dávame a dávame aj vtedy, keď už nevládzeme, ideme proste zatvoríme si to naše vlastné cítenie a nehovoríme o veciach, ktoré nás trápia a akceptujeme veci, ktoré proste väčšinou fyzicky alebo mentálne už nezvládame a potom sa to vyhrotí a sa to ukáže teda na tom našom tele. A čiže ten program Reštart, prvý pokec, vlastne prvé stretnutie je také, že sa rozprávam s tým klientom, že prečo prišiel, ako sa cíti, prípadne ak chce, teda môže hovoriť o svojich problémoch. Rada robím na prvom sedení Access Bars, pretože tam teda otvárame tie pomyslené šuflíky podvedomia a ľuďom sa uľaví, spomalia sa im väčšinou také tie burlivé myšlienky, zrelaxujú sa, niekto sa vyrozpráva, ale nie je to podmienkou, nemusíte verbalizovať svoje problémy na to, aby ten Access Bars fungoval, aby pre vás fungoval. No a ďalšie sedenia, ja mám napísané v tom svojom programe, že na druhom stretnutí rada zase ponúknem aromatoč terapiu, pretože nejde sa hĺbkovo do svalu, použije sa tam 8 esenciálnych olejov, ktoré sú vysoko výživné nielen pre nervový systém, ale i pre prípadne nejaké skryté zápaly v tele. Aromatáč pomáha nielen na pohybovo-šlachový aparát, ale i na rôzne problémy so spánkom, fakt akože kolísavé nálady, depresie. Je to taký super balíček pre mňa. Ešte sa vám to vlastne popri tej terapii dostane nielen cez pokožku do nervového systému a cievneho systému, ale zároveň aj vdychujete jednotlivé tie oleje a ešte aj dýchací systém má z toho okamžitý účinok. Je to jemná technika, nejde sa hĺbkovo do svalu, ale pravda, že každému klientovi sa dokážem prispôsobiť tak. Ak má niekto radšej klasickú masáž, urobíme klasickú masáž chrbta. Dá sa to skombinovať a veľmi často kombinujem chrbát s reflexnou masážou chodidiel pre tých, ktorí chcú a môžu. A tam sa zase spúšťajú samoliečacie schopnosti tela, cez chodidla, sa ošetrujú rôzne plôžky. Na chodidlách je to zároveň veľmi príjemné a relaxačné. Takže potom tam mám harmonizáciu cieľovými sviečkami pre tých, ktorí sú takí viacej naladení na takú očistu. A pre tých, ktorí vyslovene si ich telo vyžiada, tak môžeme urobiť aj manuálnu lymfodrenáž. Rada potom opakujem, keby sa dalo po mesiaci ten Access Bars, môže to byť aj v kombinácii s niečím, dá sa prísť aj na viac ako na hodinku a pol väčšinou, že urobíme napríklad ten chrbát s Access Barsom a so sviečkou. Takže je prospešné, keď na začiatku nejakej tej svojej pomyslenej cesty, tej svojej zmeny, prídete viackrát po sebe, aspoň raz za 7 až 10 dní. Potom už sa teda môžu tie intervaly
predĺžovať a po približne tých 9 sedeniach, ak to tak teda cítite, že sa dáte na tú cestu, tak už sa môžu predĺžovať tie intervaly už podľa toho, ako to ten klient vidí, že až po 2 týždňoch príde znova, po 3 týždňoch, po mesiaci, ale tú udržiavačku raz za mesiac, tak to je akože také minimum, by som povedala. Takže, ak sa vám páčilo toto, čo som vám hovorila, tento program Reštart, pridám si pod videjko dole aj formou obrázkov vlastne taký pokec. Ak budete chcieť, môžete ma dať zdieľať pre priateľov alebo známych, ktorí by chceli prísť vyskúšať do Trenčína na masáž alebo na terapiu, a budem sa na vás teda tešiť. Želám vám všetko dobré a uvidím, ako ma to povedie na budúce. Možno dám zase nejaké videjko z iného súdka. Toto bolo také masážne terapeutické, ale chcela by som viacej hovoriť potom aj o tom podvedomí, o afirmovaní, o tom, čo to znamená byť tvorca svojho života a o nejakých takých mojich skúsenostiach. Takže majte sa a teším sa na vás.